No. Ideme tu pekne na mojom autičku. Ty voko, čo sa stalo? Ideme. Musím ísť opatrne. Nice, idem. Ja som to dal. Čo to je Samos? To som myslel, že idem iba na návštevu kamarátovi. Čo to sú sa schody? Začuje sa cesto. Jak som to dal? MG. Yes. To čo je? Čo to sú za veci? Čo tu je? To je lietajúca cesta. Ja som v Harryho Potterovi asi. Som to dal. Tak toto ešte bude asi viacej ťažké.